Ahojte, ja vás vítam u môjho nového videa. Ja som teraz niekoľko dní natáčala, ale povedala som si, že už je teda čas, aby som začala natáčať nové video, takže vás veľmi pekne u nového videa vítam. A ako vidíte, tak som oblečená, namaľovaná, takže to znamená len jediné a to, že idem na spoločný obed s mojimi kolegyňami, na ktoré sa už veľmi teším. A samozrejme vás zoberiem aj so sebou, ukážem vám, čo fajné sme si na obed teda dali. Ahojte, ja som sa už vrátila z toho spoločného obedu s kolegyňami, bolo fakt super a som veľmi rada, že som teda s nimi išla. Dobre sme sa najedli, porozprávali sa, dokonca sme sa dohodli na jednom spoločnom výlete, o ktorom vám porozprávam niekedy inokedy, ak to teda všetko dobre dopadne a vyberieme sa naň. A keďže sú chlapci ešte spolu von, a ja som teda išla do obchodu, kúpila som si moju obľúbenú Linu, idem ju zjesť, kým prídu a trošku si oddychnúť. Ahojte, my sme sa pred chvíľou vrátili z herne, v ktorej sme sa boli hrať a v konkrétnej tejto herni sme neboli už asi od jesene, takže som sa tam celkom tešila. No a pred chvíľočkou sme sa teda naobedovali a teraz ideme na nákupy. Keďže ten víkend ideme na narodeninovú oslavu dvojročného dievčatka, tak ideme ešte niečo pozrieť. Potom vám samozrejme ukážem, že čo som kúpila. A zároveň nechcem niečo aj uhačkovať, tak si musím ísť ešte kúpiť vlnu, ktorá mi chýba. A to vám tiež potom všetko poukazujem, že teda čo som vytvorila a čo som kúpila. Ahojte, ja som vám včera zabudla ukázať ten nákup, ktorý sme včera spravili, takže vám to idem ukázať teda teraz. Ako prvú vám chcem ukázať knižku, ktorú sme kúpili tomu dievčatku na narodeninovú oslavu. Má názov Mami, čítaj mi a obsahuje viac ako 80 príbehov a ja vám ju ukážem aj zblízka samozrejme. Tu môžete vidieť obsah knihy, obsahuje teda 80 príbehov, väčšinou sú na takú stranu, dve, možno 3, 4 maximálne, sú teda krátke príbehy s veľmi peknými ilustráciami, ktoré vám teraz aj ukážem. Cena tejto knižky bola 11,90 a táto knižka má ešte rôzne verzie, videla som aj Babi, čítaj mi. Ďalší náš úlovok sú topánky z protetiky pre Oliverka, ktoré sú teda na jar. Mne sa veľmi páčia ešte na leto napríklad topánky od Adidasu, ale väčšinu roka teda nosieva protetiku. Zastavili sme sa ešte v papierníctve. Mojím hlavným cieľom bolo kúpiť tieto fukacie fixky, na ktoré mám veľmi pekné spomienky z detstva, takže chvála Bohu ich mali. K tomu sme kúpili potom ešte aj takéto šablóny na fúkanie.
takýmito kvietkami, ale zároveň aj v balóni, myslím si, že boli 4 kusy. My sme to už včera skúšali, takže takéto. A potom sme ešte kúpili aj tieto ceruzky od Stabila, ktoré sú úplne perfektné na uchopenie, takže veľmi dobre sa mu držia v ruke. Ahojte, idem sa vám aj takto pozdraviť. Ja som pred chvíľočkou dotočila video na tému detských knížiek pre deti do 2 rokov. A ak náhodou hľadáte nejaký tip na knižku, tak v tomto videu ho určite nájdete. Ja vám dám link na to video aj do popisku, ale nájdete ho teda aj na mojom profile, takže si ho určite pozrite. Dalo mi to celkom aj roboty pozbierať tie knižky a dať ich nejako dokopy, aby to malo aj hlavu a petu, tak dúfam, že to video bude stáť za to a že sa vám bude páčiť. Ešte mi napadla jedna vec, že zajtra idem na obočie. Idem na lamináciu obočia, na ktorej som ešte nikdy nebola, takže som veľmi zvedavá, že ako to dopadne. Tak vám potom určite ukážem výsledok, ale chcela som vám ešte ukázať, ako to moje obočie vyzerá. Aj teraz, ja ho mám síce trošku mydlom spravené a namaľované, ale proste, aby ste videli potom ten rozdiel, ale... No, dúfam, že to vidieť. Ale potom vám ho teda zajtra, keď na to pôjdem, tak dám aj takéto moje prírodné, aké mám, pretože ja už si pocit nejaké 2 roky nechávam narast moje obočie, ale takéto prírodzené. Veľmi malinko si ho trhám. Takže som sa zvedavá na to, že keď sa to spraví s tou lamináciou, že ako to bude vyzerať. Hlavne som zvedavá na to, že ako dlho to vydrží, pretože keď som si o tom čítala, tak tá laminácia by mala vydržať nejaké 4 až 6 týždňov. Tak uvidíme, no. Či nepoviem prvý a posledný krát na tú lamináciu, ale snad nie, snad to bude OK. Ja som sa tu ešte takto usadila na moje zvyčajné miesto a chcela som sa ešte vyjadriť k tej laminácii obučia. Tak videli ste teda tie zábery predtým, ako vyzeralo obočie, ako vyzerá teraz po laminácii. Ja to už mám niekoľko dní, takže už je to také trošku svetlejšie, ako to bolo hneď ten prvý deň. A musím povedať, že som s tým veľmi spokojná. A určite na to ešte niekedy pôjdem, pretože tá starostlivosť je úplne jednoduchá. Vlastne si to obočie len prečešem a nemusím sa o nejako viacej starať. Takže za mňa super. A fakt je to také jednoduché, ako keď máte umelé myhalnice, ktorými som... Ja som ich mala raz a nebola som až tak úplne s nimi spokojná, ale toto mi príde také naozaj, že prirodzené, pekné, úplne to podľa mňa zmenilo tú moju tvár. Takže za mňa odporúčam. Dnes som si na raňajky dala tento hummus curry, ktorý kupujeme v Lidli a keď sa naraňajkujeme, pôjdeme na výlet. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. Toto je moje najobľúbenejšie miesto, tento stromček s takýmto krásnym výhľadom. A my pokračujeme ďalej. Ideme tam na dedečkovú chatu, naše veľmi obľúbené miesto. A je tu takto strašne veľa snehu, lebo v meste už samozrejme sneh vôbec nie je. A tu ešte teda... Nie, toho snehu dosť. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on. Už sa blížime k nášmu cieľu. Čo si dáme? Polievku? Dáme si polievku. Ale pri mami nemáme
teda budeme mať halušky a kurča, takže druhé si asi nedáme, ale môžeme si dať dezert, nie? Také šišky som videla, že tam robia, takže šišky by som si určite dala na cestu. Držky, šišky. Ja by som si dala držky, ale ja neznášam držky, držky to proste len ty papáš. Keď ja nie som doma. Nie? Posledná metra k cieľu. Kde je? Tu je! Aha, slnko svieti, pozri, no. Chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going live. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. A táto krásna chalúpka s plechovou strechou, keby sa o ňu niekto postaral, tak by to bolo fakt super, že by vyzerala trošku lepšie, lebo v tomto krásnom prostredí plne sem zapadá. Toto je inak moje obľúbené miesto, veľmi rada sem chodívam. Teda ide sa z Pohanského, tak sa volá to miesto, kde môžete zaparkovať. Tam dokonca ide aj autobus z Brezna. Je to teda v okrese Brezna, to som asi nepovedala. A ide sa teda z toho Pohanského, smer Dedečková chata. No a je to vlastne nad dedinou Mýto pod Ďumbierom, kde teda je aj lyžiarske stredisko, takže môžete sa tam zaližovať. Ale môžete ísť takto na takú malú túru, malú prechádzku. A takisto aj v lete, je to úplne super miesto. A zároveň tu robia aj bežkárske trasy, trate. A starajú sa tu o to, takže keď je trošku viac sneho, tak sa dá ísť aj na bežkách. Teraz už prístami sneh trošku vyznie. Tak ja vôbec neviem, či ma vidíte, lebo slnko bolo za mnou, ale snad áno. A ako som spomínala, že tento stromček je moje obľúbené miesto, tak tu som natáčala aj recenziu na náš turistický nosič, takže ak ste to ešte nevideli, tak si môžete pozrieť na mojom profile, to nájdete, alebo do toho popisku pod video vám dám link na to video, presne na tomto mieste. Way back a year ago. My sme sa vybrali teraz na takú malú prechádzku nad mesto, na kopček. Už sme sa dávno neboli, tak si ideme osviežiť trošku spomienky. Inak toto je také obdobie, že ja vôbec neviem, ako sa mám obliecť. Že teraz mi je tak akurát, ale svieti slnko, bude mi teplo. Alebo mi je zima. Ani tak, ani tak. My sa práve nachádzame na takej vyhliadke. Urpin vyhliadka sa volá, tu dole. Je Europa Shopping Centrum, tam hore vzadu, kde je sneh, to je Krížna a tak to je teda Banská Bystrica. A poučné okienko. Ak ste niekedy počuli, že Banská Bystrica je mesto pod Urpínom, tak je to kvôli tomuto kopcu, ktorý sa volá Urpín. A na základe neho bol pomenovaný aj
Vypomenujeme aj pivo Urkiner. Aj teda vzniklo to z toho názvu Urkin. Takže to som vám chcela povedať a my ideme pokračovať ďalej. Tým smerom tam je Hvezdáreň v Bystrici, tam tiež zvykneme chodiť, ale teraz sme tam teda nešli, takže sme si spravili len taký okruh, vlastne tadeto. A tu je už teda mesto. Dnes máme Valentína a ja som sa rozhodla, že upečiem náš obľúbený banánový chlieb. Recept na tento banánový chlieb vám napíšem do komentára pod video. A keďže je dnes Valentín, tak som dostala aj krásnu kyticu červených ruží, teda konkrétne 5 ruží. A rozhodli sme sa ešte, že sa pôjdeme niekde najesť dnes alebo zajtra, uvidíme, ako sa bude dať starkým, aby mohli postrážiť Oliverka. Ahoj. My sme odovzdali Oliverka a ideme sa teraz napapať v nejakej fajnej azijskej kuchyni. A práve niekto ide okolo, ale aspoň to vyzerá, že sa rozprávam s tebou a nerozprávam do mobilu. Ahojte, ja chcem už dnes začať strihať toto video, takže mi nezostáva nič iné, len sa s vami rozlúčiť, poďakovať vám za to, že ste si toto video pozreli a ak sa vám moje videa páčia, budem vám vďačná aj za odber a uvidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte!